Pre vybraných zamestnancov zorganizovalo Slovalko už 11. ročník výstupu na Sitno. Sitno je najväčší kopec šťavnických vrchov, ktorý poznáme aj zo starých slovenských povestí a bájí. Jedna z nich hovorí, že v hore driemu statoční sitnianskí rytieri, ktorí keď bude Slovákom skutočne najhoršie ožijú a vystúpia im z hory na pomoc. A práve tento povestiami opradený kopec sa stal už 11. krát cieľom zamestnancov Slovalka, a to vo štvrtok 29. septembra. Robí sa to pri príležitosti nejaké poďakovania sa zamestnancom za aktivity, za prácu v projektoch, ktoré robia, za nejaký dlhoročný dobrý výkon zamestnancov v práci. Takže také poďakovanie, taká motivácia pre týchto ľudí. Táto akcia je spájaná v podstate s výstupom na vrch Sitno, čiže je to trošku aj takého kondičného charakteru pre tých zamestnancov, a keďže vystúpia hore, tam ich čaká občerstvenie. Na vrch Sitno sa dá dostať niekoľkými trasami. Ľudia zo Slovalka chodia tou najkračou a najstrmšou, ktorá vedie od Počúvadlianskeho jazera. Prechádza krásnou scenériou lesa a skál. Na vrchole Sitna si mohli pozrieť pozostatky hradu a jednu z prvých rozhľadní v Európe, z ktorej je krásny pohľad na okolité lesy, lúky a aj na blízke kremnické vrchy Vtáčnik, Tribeč, Inovec, Zobor, ale aj na Chopok, Vepor, Poľanu alebo Stolicu. Pri dobrej viditeľnosti mohli vidieť aj nízke Tatry alebo maďarskú Matru. Potom prídu dole vysmednutí, tu si môžu dať pivko, kofolu a guláš a spoločne sa porozprávať. V podstate takouto nejakou formou sa im chceme poďakovať za tú ich aktivitu. Tento výstup ja osobne som absolvoval už niekoľkokrát. Nie je to ťažký výstup. Je dobré, že firma robí nejaké takéto akcie, kde sa môže vlastne stretnúť, kde sa môžu stretnúť ľudia zo všetkých prevádzok. Ten výstup nie je náročný, dá sa ľahko zvládnuť. Terén je dobrý, počasie je perfektné na takúto akciu a proste bolo to super. Po príchode zo Sitna čakal na ľudí dobrý gulášik a chladené občerstvenie, ktoré si vychutnávali počas vzájomných rozhovorov.